Takže ahojte ľudia, ja vás vítam u môjho prvého Minecraft videa a ideme hrať hardcore a napíšeme si, že 100 dní. Šup. Dní. Aby sme vedeli, koho máme prežiť, ja dáme create the world. Uvidíme, či sa nám podarí nájsť v tomto dieli diamanty. Za to by som bol extrémne rád. No, uvidíme. Základná vec, ktorá dneska bude, je nezomrieť a aspoň si nájsť a spraviť polku full ironu. No proste minimálne full iron. Spawnuli sme sa dosť na blbom mieste. Trocha blbo sa mi na ten Minecraft pozera. Tak nakopeme si základné veci, drevo a potom keď tu máme hneď kameň, tu, tak si ho tam pôjdeme vykopať a spravíme si rovno kamenné veci. Ja chcem z tohto sapling, lebo ja tieto stromy mám extrémne, sa mi páčia. Ja si prvé pozberám tieto tu blbosti. Neviem, jak sa to volá. Skúsime takto, či jablko nepadne. Tak. Nice, máme. A už aj rovno uhlie môžeme keď tak vyťažiť, keď to tak máme. Nice. Super. Sa aj kamen vykopeme, takže dostaneme prvý achievement. Prosím, nech to je viac ako 2 uhlia. Nice. Super. Takže teraz si vykúpeme uhlie. Tak. Uhlia není nikdy dosť. Takže uhlie potrebujeme a našli sme 9. To je dobré. Spravu žravný maj krompáč, kamenný tak. Ideme sa pozrieť, či to teda kde je, čo nebude. Sú ďalšie nejaké uhlie, že by sme si ho vykopali. Joj. Tak, ťažíme. Aj ovce nám bude treba zohnať. Budeme sa musieť dnes snažiť zomrieť, pretože hráme hardcore. A vy viete, čo znamená hardcore, keď zomreš, tak už sa spawnúť môžeš, ale už nemôžeš hrať, takže môžeš kopať a tak. Kopere asi nepotrebné, to mi ničomu netreba. Super. 28 uhlia. Budem sa pozrieť, či tu tak kde železko nebude. Zatiaľ nič.
tak nič. Skúsime sa pozrieť, či tu dačo není okrem uhlia. Takže toho uhlia tu máme trocha viac. To sa mi páči a prepáčte, že budem smrkať, ale ja som chorý. Takže to je tá nevýhoda. Takže nejak tak. Takže máme tu už normálny lesík. Tieto tu stromy, ktoré sa mi tiež extrémne... Neviem prečo, ale mne sa nepáčia brezové stromy v Minecrafte, také škaredé. Spravíme si rovno torčky a pozrieme sa, či tu dá kde nejaké želesko nebude. Dobre, tu nejdem, to tak rovno na skapatie, keď ani nič nemám. Krávu. Musíme si vyťažiť, aby sme dačo mali. A spravíme si meč a sekeru. A ten strom už celý takto si skopeme. Krafťák. A krávu si zabijeme, aby sme mali dačo na jedlo. A tu som videl tak kde druhú, alebo sa mi to len zdalo. Tak asi len zdalo. Ideme sa pozrieť, či tak kde nenájdeme nejakú lúku. Hej, ja som vedel, že som tak kde videl krávu. Tak. Tuto takto do kopca Tariho. A keď tak budeme vydávať častejšie videá na YouTube kanál. Aby ste vedeli. Pretože ja som tak, ktoré vydal a zmazal. Neviem prečo, ale spravil som to. Ja sa nájem. Aby sa mi HPčka doplnili. To je sem keď sneh. To je ten trvnutý, v ktorom sa môže umrznúť, sa mi zdá. Hej. Nie. Blbosť. Ideme tam. Potrebujem nájsť ovce. Kde to bude slepice, keď máme vajíčko. Kedy by sme sa spawnuli na nejakom lepšie mieste, ale nie. Chcem vyskočiť na strom, ale ako ti to nejde, Jakub.
Tam sme boli. Tak čo, ideme znova dole. Au. Naťažíme si kameň a spravíme si pec. Naťažíme si ho troška viac. Už to je super, pretože sa stmíva. Aha. To som nevedel, že sa môže takto vyregenovať do kríža. No takže som zistil niečo nové. Yes! Iba 2, škoda. Musím ešte rýchlo pozrieť, kým nebude poriadna tma. Že poriadna tma, takže ideme pod zem. Tak. Počkať. Musíme správne pozrieť sa na takú vec. Oh, shit. Teraz iba 20 minút. Alebo dlhšie počkať, kým nebude deň. Musím pozrieť, či to nejaký iron nebude. Znova pozrieť, či tady nejaká kejva nebude. Tak. 9, to mi zatiaľ stačí. Nice. Of course. Ideme na loď. Ideme ho zraziť na pitky. Uí, parapa, nimini, parapa, parampam. Iron, oh my. To musíme rýchlo, aby nikto nezistil, že tu sme nejaké monstrum, bo ešte skapem a to nebude dobré. Tam o tom sa práve teraz spawnujú spidery.
Ja som sa posral. Keď iba kostlivec začal chodiť, je úplne... A som cooked. Oh. Nice. Čo? Jo. Jaj, to je henta sračka. Zoberieme si zlatý ingot a ešte sa pôjdeme pozrieť tam dole. Bude mi stačiť iba 2. To si vykopeme. Teraz tu dáme krafťák. Šup. Poď hore. Nie. Pevnina. Ostrovček. A mobovia tam sú. Ukáž, aký je veľký. Maličký. Som býval na nejakom ostrove. Ostrovitý. To vyzerá na dobrý. Vedľa toho. Zombík ma už zbadal. Hej. My si musíme teraz počkať na deň. Tu budú ovce. Malý. Topič. Yes. Ty s mečom. Do pizdy. Skadiaľ. Dobre, ja znemaj to zhnilé maso. Ja mám rybu. Kamo, yes.
Už deň, ty kokos. Som cooked. To je A kurva. Dvaja. Hej, to pizdy. Tam mi to zhnilo maso. Ešte vodná mamrdá. Kurník, ale mne sa zdá, že vodná mamrda môže ísť na suši. No nech už ide, je to slnko hore. Poď! Ja si nezbereš dom. Ty kokot. To byť. Fúha, ten keď sa rozbehol, som sa jej posral. To je ďalšia vodná boheslavská hovna. Chodoriti. Prečo to je druhý kríž? Potrebujem iba meso a posteľ. Jak? Yes!